Niekoľkokrát mi šlo život. Na Gerlachu, potom keď mi namierili na mňa s tým samopalom, potom v Kvačanskej doline, keď som šiel sám o pol tretej v noci, otrhli sa mi brzdy a poladovica a ja som nedopredu za autom, ale dozadu. Otvoril som dvere, chcel som vyskočiť a si myslím, Bože, matka, Bože, pomáhaj. Už som vedel, že dopredu, hej, teda chcel som vyskočiť, ale dvere boli dlhé. A si myslím, pánečku, už, tak hovorím, len keby som do stromu, matka, Bože, len do stromu, keby som trafil do stromu. No a pán Boh to ešte lepšie zariadil. Jak? Praskol som do záveja, asi meter a pol veľký, hej, asi možno 7 metrov dlhý a ja meter od priepasti som sa zastavil s autom. O pol tretej v noci sám, tak som sa triasol. Mohol by som posypovať cukor na torte, tak, s prepáčením šušťaky dolu a taká kopka po ne, na jednu šupu zostala. Zobral som ruženec do ruky a zvyšok noci som šiel cez les a chlapco hovorí, kde máš auto, dajte mi čaj. Vypil som liter, potom druhý liter, pol litra, hej, liter a pol. A na druhý deň ma dávali s horolezeckým lánom dolu, ostrom a tak. Hej, hovorí, tá, ty si mal šťastie, ja viem. To sú také vitamíny, kedy ti Boh dá, počúvaj, nebudeš tu stále. Hej, nebudeš tu stále, zamysli sa nad tým najpodstatnejším, na čo sme tu a kam vlastne kračáme. Zavolali ma do nemocnice, hovorí, poď farár, poď. Hovorím, viem, mal som asi 50 chorých vtedy, zaopatril som ich, hovorí, tu na isku, ja viem, tu mám tá teta. A jak som otvoril dvere, tá teta zapichla do mňa oči, taká chudúčka, staršia, hovorí, kňaza, ja som kňaz. Hovorí, a pán farár, spovedz. Vyspovedal som ju, chcel som niečo povedať, nemusíte mi niečo hovoriť. Hovorím, prečo? Ja vám niečo poviem. A začala rozprávať a ja keď ona otvorila ústa, ja som vedel, že rozprávam s človekom, ktorý prežil klinickú smrť. Tu je život a tu je večnosť. A medzi tým je klinická smrť. A ona začala rozprávať svoj príbeh. Viete, zobrali mi tretinu žalúdka. A ja som sa pamätám, jak ma ešte uspávali, potom si už nepamätám nič. A naraz som sa objavil tunel a mňa začalo vťahovať do toho tunela. Pán farár, ja som sa vynikajúco cítil, ja neviem to povedať, také jak hudba, také ty, neviem čo to bolo, ale mňa to ťahalo k úžasnému svetlu a ja vidím to svetlo, ja som bola čoraz šťastnejšia a naraz ma napadlo, Bože môj, ja nesom vyspovedaná, ja nesom zmierená s Bohom, ja nesom zmierená, naspäť nesom zmierená. Začala rukami, nohami hrabať, tak hrabala, kopala rukami, nohami, naraz som sa prebrala. Pán farár, teraz som tu, chcela som len spoveď. Pán farár, ja sa nebojím smrti. Ja sa teším na stretnutie s Ježišom. Ja som to zažila. Pán farár, vôbec sa nebojím. Len som sa bala, že prídem nepripravená, špinavá. Len to som sa bala. Pán farár, naskôr som bol zvedavý, v nedelu som ju zaopatril, prišiel som v stredu a hovorím, kde je tá pani tu stade? Zomrela. Vtedy som spával s chlapcami 21 chlapov na mojej izbe. Smrad je malé slovo, taká izba trošku, jak je tu vedľa. A 21 chlapov spalo, hej, ja na troj poschodovej posteli. A vtedy sme mali tak policajti, úradníci, ministri, to všetko tu bolo, starostka, všetko. A mňa v noci to obrovský tlak na hruď. Ja som myslel, pánečku, nemohol som sa nadýchnuť, asi infarkt. Páne Bože, infarkt, ja celkom hore na tej trojposchodovej postele, ledva som dýchal a dal som kolena ku hrudi. No a teraz si myslím, asi zomrem. Čo teraz treba? No, tak ľutosť. Bože, je to dokonalá, nedokonalá. Bože, chcem dokonalá, ľutujem všetko. Chlapci odfukovali, hej, aj ostré strelby, oni celú noc pu, hej, také smradu. Hej, to bolo a si myslím, pozeral som na tých chlapcov a si myslím, Bože, jak je to infarkt, to znamená, že končím. Ak je to tvoja svätá vôľa, idem. Ale čo bude s nimi? Vidíte, jak som sa zbožne vyhováral. A bojíte sa smrti? No, rešpekt určite mám. Prečo? Lebo nie som taký spravodlivý, jak sa robím. My chceme vyzerať v iných očiach lepšie. Ale my sme len takí, akí sme v Božích očiach. Bez Božieho milosrdenstva nemáme šancu. Dve brány sa nám ponúkajú do večnosti. Božia spravodlivosť a Božie milosrdenstvo. Keď tu budeš milosrdný k druhým ľuďom, Boh bude milosrdný raz k tebe. Ak ty budeš chcieť byť len spravodlivý ku ním, aj teba Pán Boh zoberie cez spravodlivosť. Nikto neprejde, ani my farári. Neprejdeme. Chcel by som ísť veľmi do neba a videl som veľa ľudí zomierať. Videl som všelijaký ľudí, vidím, jak sa rodia, vidím všeličo, vidím. Hej. A hovorím, najhoršie tých pár rokov tu na zemi, potom to už pôjde. Kresťania častokrát hovoria o láske, ano. Ale neveriaci si tú lásku predstavujú inak. Áno. Dve otázky. Áno. Čo to pre vás znamená láska? Áno.
A vidím, že ste chlap ako hora, vyšportovaný, teda vymakaný, vyrobený. Nikdy vám žena nechýbala? Najprv to prvé, čo je to láska? Láska, jak jeden môj kolega povedal, ten kňaz to dobre vystihol, to sú 3Dčka. Dať druhému dobro. Nevzať, nie sebe a nie zlo. Dať druhému dobro. To je láska. Maturujeme z jediného predmetu. Z lásky. A len dve známky. Zmaturoval, nedaj Bože, nezmaturoval. Čože ty povieš, že koľko ružencov mám za sebou, koľko omši? Založ si to za klobúk, to bol len pokrm. Hej. Prosím, ukáž, čo si v lese zrobil a nekoľko si zjedol predtým. Hej. To je pokrm, aby si vládal držať sekeru v ruke. Známkuje nás Boh jediného predmetu z lásky. Akej lásky? Nadprirodzenej. Aká je to nadprirodzená? Tá, z ktorej ty nič nemáš, ale majú z nej tí ľudia okolo teba. Pekné mladé dievča prstom nemusí pohnúť. Chlapci idú po nej. Hej. Pekný mladý chlapec, ešte ak dobrý, všetky baby idú za ním. Ale toto je len láska prirodzená. To je nič. Vonku prší, je tma a ty ideš na auta a naraz vidíš buračka. Vidíš, nevidel. Videl si, nevidel. A potom, ale videl. A začneš cúvať k neznámym ľuďom. Na túto lásku je zvedavý Boh. Ty z toho nič nemáš. Založíš svoj zdvihák, zašpiníš si nohavice, praskne ti tvoj zdvihák, kamión ťa osplecha, bo to som zažil presne, on odišiel aj bez poďakovania, ja som musel zaplatiť zdvihák, bo som mal požičané auto. Na túto lásku je zvedavý Boh. Z pohľadu svetského si ťuťmak. Čo si to spravil? Stratu. Ekonomická sebevražda, alebo sociálna eutanázia, jak to my nazývame naše tu zariadenie. Z pohľadu ľudského. Ale z pohľadu Božieho, Boh nehodnotí výsledky. Veľkosť snahy a veľkosť lásky. Ja chcem si prečítať, že si to zrobil z lásky ku mne. Ja, tvoj všemohúci Boh, len na to som zvedavý. Len na to. A to budú maturovať z toho aj naši bratia, neveriaci, aj inoverci. Ale ja neverím v Boha. No a čože ty neveríš, že existuje slnko? Zabedníš sa do pivnice, zavrieš dekle a povieš, nech slnko neexistuje, necítim jeho teplo a nevidím jeho žiaru. Vyň ti z pivnice von. Úprimne hľadaj. Úprimne. Nemáš ešte na to, aby si priamo pozrel do slnka. To príde ten čas. Hodinu smrti. Či chceš, či nechceš, chlapče. Hej. A čím si riadený ty? Ty si riadený, prosím pekne, svedomím. Hlas svedomia. Aj ten najzaritejší ateista vie, že ublížil sirote, alebo jej pomohol. Že poškodil vdovu, alebo jej pomohol. Poškodil starého človeka, alebo mu pomohol. Hlas svedomia, to je tá hviezda, ktorá ťa vedie. No poďme k tej láske druhej žena. Hej, že tak tam často pýtajú, či mi nechýba žena. No, to bolo tak, že raz natočili kameru, hovorí, pán farára, nechýba vám žena? A ja som jak kapor zalápal, myslím, páne Bože, keď poviem nechýba, klamem. A keď poviem chyba, koľkých ja dopletem? Myslím, páne Bože, čo to ja mám povedať? A ja hovorím, ale ja musím hovoriť pravdu, ja som služobník Boží. Páne Bože, to bude za strapas. On chýba. Čo ste povedali? Čo ste tak kamera tak dali? Ja myslím, že každému normálnemu mužovi chýba žena. Ak muž povie, že mu nechýba žena, tak on musí priznať nejakú úchylku, no alebo potom klame. Hej. Ako to potom riešite, keď vám tak chýba? Keď mi veľmi chýba, sadnem na koňa a idem ku nej. A kde pán farer? No do levoček u pani Marii. Hej, čím som starší, tým mám vrúcnejší vzťah k Matke Božej. Kňaz, ktorý nenájde správny vzťah k Matke Božej, stratený prípad. Jak ja mám nahradiť ženský prvok? Chlapci sa smejú, lebo prídem o 3. v noci, minule som až o 7. ráno prišiel, v zime som sa dokrútil v lese, zabludil, horia, kobila slepá, farár slepý, jak ty trafíš? Trafím. Hej, a kde idem? No, Matke Božej, mne žena veľmi chýba a ja to priznávam. Hej, prosím, ja som nešiel z nenávisti k ženám za farára. Toľko miluješ matku a toľko partnera partnerku. Ak to není viac, nie si zreli do manželstva. Hej, ty nesi zreli, hej, 5-ročný chlapec chytí mamku za sukňu, ja ťa nikdy neopustím, mamka, ja sa neožením nikdy. Ten istý 5-ročný Ferko plus 20 rokov plus Marienka, vieš mamka, áno viem, už si tu, áno. Ak ty nemiluješ partnera, partnerku viac ako matku, ty nesi zreli do manželstva. Keď sa nevieš ostrihnúť od mamičky, ja ľutujem tvoju manželku, ty ju dotrápiš. No ale manželstvo to je znamená, ideš o schodík vyššie a ty sa musíš ostrihnúť s pupočnou šnúrou, s mamou po meste nemôžeš chodiť, lebo zahynete obidvaja. O schodík vyššie a preto tie nevesty plačú, lebo idú o schodík vyššie. Toto je manželstvo, dívaj sa, nie že nenávidela som matku, som sa vydala, nenávidel som matku, som sa oženil, to není pravda. Milujem matku a dávam prednosť partnerovi, partnerke. To je manželstvo, hodnotné. A kňazstvo, dívaj sa, ešte o schodík vyššie.
Nie z nenávisti k ženám, jak nás obvinujú, ale z lásky k Bohu. Kňaz, ktorý by, alebo hovorí reholná sestra, ktorá by zdôvodňovala svoje panenstvo nenávisťou voči opačnému pohlaviu, hádzanie špiny na opačné pohlavie, nikdy nepochopil panenstvo. Nie z nenávisti k ženám a opačnému pohlaviu, ale z lásky k Bohu. A to je rozdiel. A to boli, a to stále boli. Au, stále. A Boh chce, aby ste nemali ženy, kňazi? Nie. Boh chce, aby sme rešpektovali a poslúchali cirkev. Nie je to Boží príkaz, ale cirkevný. Dívajte sa, poviem veľmi jednoduché. Keby Boh chcel, že by sme sa nemali ženiť, tak naši bratia grekokatolíci by boli neplatní kňazi. Svätý Peter, prvý pápež. A bol ženatý. Mal dokonca ženu, hej? No a čo tým chcem? Zahambujúce pre nás do našich radov, že to nebolo kvôli oblasti čistoty alebo sexu. Kvôli majetku to bolo. To je zahambujúce pre nás. Prečo? Ten farár dal tamtú budovu svojmu synovi, vnukovi, tamto. Kvôli majetku to bolo. Hej, to je také zahambujúce pre nás. Hej. Je to len cirkevný príkaz, nie Boží. Ale prosím pekne, kto vás počúva, mňa počúva. Kto vámi pohrdá, mňou pohrdá. Čokoľvek zviažeš na zemi, bude zviazané na nebi. Rozviažeš. Nikdy nie je povedané, že nemôže prísť pápež, ktorý povie, uvoľňujem celibat. Vy by ste boli za? No, už sa ma tak raz opýtali. Ja viem, že teraz si dávam slučku do... Ale poviem úprimne. Raz sa ma spýtali, otče, čo by ste urobili vy, keby ste boli pápež? No, ja by som to nechal na tých chlapcoch. Tak, jak to robil pán Ježiš. A jak to robil pán Ježiš, vy to neviete? On nechal svätého Petra, aby bol ženatý, a svätého Jana, aby nebol ženatý. Nech si tí chlapci vyberú. Hej. Ja osobne by som sa neženil, lebo ja si neviem predstaviť tú moju manželku. Ja by som ju dotrápil na čisto. Hej. Čiže ako ona by bola mučenica prv, než by navliekla prsten. Hej. Asi tak.